Dobrý deň. Azda mi dáte za pravdu, že jedným z najdôležitejších rozhodnutí v živote každého z nás je výber strednej školy a teda aj výber povolania. Deviatáci možno teraz pozreli niekde nahore a myslia si o tom svoje, ale určite aj oni časom prídu na to, že je to tak. V našej krajine majú žiaci možnosť vybrať si dve stredné školy a potom sa v prípade prijatia rozhodnú pre jednu z nich. Dnes sa vám predstaví jedna stredná škola, ktorá dlhodobo dosahuje výborné výsledky v rôznych rebríčkoch hodnotenia. Naposledy to bolo 53. miesto z celkovo takmer 350 hodnotených stredných odborných škôl na Slovensku, ktoré hodnotilo INEKO a stala sa tak najlepšou strednou odbornou školou na Kysuciach. Rozprávať sa budem s jej riaditeľom, pánom Milanom Válekom, teda riaditeľom Strednej priemyselnej školy informačných technológií v Kysuckom Novom meste. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Pán riaditeľ, porozprávajte najskôr niečo z histórie tejto školy. Kde až siahajú jej korene a koľko žiakov prešlo jej bránami, to radšej asi nie, lebo to musí byť množstvo. Je to množstvo žiakov. Naša škola bola zriadená v roku 1951 ako vyššia priemyselná škola strojnícka v Kysuckom Novom meste pri závode presného strojárstva, neskôr ZVL Kysucké Nové mesto. Takže ten základ bol účelový pre takúto fabriku. Áno. Mhm. Jej vznik bol vlastne reakciou na nedostatok kvalifikovaných odborníkov potrebných pre úspešne sa rozvíjajúcu industrializáciu predovšetkým strojárenského charakteru na Kysuciach a v oblasti Žiliny. Od začiatku mala šťastie na dobrých odborníkov, pretože ich vysoká odbornosť, obetavosť, oduševnený vzťah k práci a predovšetkým spolupráca s veľkými strojárskymi podnikmi ju rýchlo zmenili na jednu z vlajkových lodí stredoškolského odborného vzdelávania. Aj preto pri škole vznikol internát a vychovovala vzdelaných odborníkov v rámci celého stredoslovenského kraja. O kvalite vzdelávania svedčí aj fakt, že v súčasnosti aj v minulosti jej absolventi pôsobia na významných riadiacich pozíciách veľkých podnikov, ale môžeme sa pochváliť, že sme mali aj dvoch ministrov v slovenskej vláde. Dokonca. To znamená, že tá história je naozaj veľmi pestrá. Je veľmi pestrá. Tak ako sa menil potom charakter priemyslu, menili sa aj učebné odbory, teda študijné odbory na škole. V roku 1984 sa otvoril študijný odbor elektrotechnika, ktorý bol zameraný na automatizačnú techniku, neskôr na elektronické počítačové systémy. No a predovšetkým veľkými zmenami prešla po roku 1990, kedy v tomto regióne bol dosť vysoký úpadok strojárstva. A učitelia, vzhľadom k tomu, že sme mali nedostatok študentov, predovšetkým opierajúca o svoju odbornosť, skúsenosti, rýchlo reagovali na zmeny požiadaviek praxe a spojili sa s tými dobrými školami na Slovensku a experimentálne vytvorili študijné osnovy pre nové študijné odbory, a to predovšetkým mechatronika, technické informatické služby, technické lyceum. Mhm. A z tej novšej histórie sú to predovšetkým informačné a sieťové technológie, logistika, a od budúceho školského roku budeme otvárať nový študijný odbor inteligentné technológie. K tomu sa určite dostaneme, lebo to sú ďalšie zaujímavé témy, aj samotné tie odbory, aj práve ten nový odbor, ktorý plánujete otvoriť určite. Poďme ešte možno k tomu hodnoteniu, ktoré som v úvode spomínala. INEKO teda hodnotilo stredné školy, stredné odborné školy na celom Slovensku. Povedala som, že ich bolo viac ako, teda takmer 350. Vy ste v rámci regiónu Kysúc skončili na tom najlepšom mieste, bolo to 53. miesto. Ako prebieha vôbec takéto hodnotenie, pán riaditeľ? Tak my sme veľmi radi, je to pre nás úspech, ktorý je zaväzujúci do budúcna a chceme byť ešte lepšími. Ale predovšetkým INEKO je mimovládna nezisková organizácia, občianske združenie, ktoré vlastne podporuje ekonomické a sociálne reformy a súčasne vydáva rebríčky rôznych organizácií, ktoré hovoria o ich kvalite poskytovaných služieb. Jedný z tých rebríčkov je vlastne aj rebríček základných stredných škôl. Celkovo oni hodnotia... Základných škôl a stredných škôl potom tak. Tiež. Uh-huh. Čiže aj základné školy hodnotia, aj stredné školy, je to zvlášť. Celkovo posudzujú 41 ukazovateľov, ale z toho relevantných pre stredné školy je zhruba 26. Pre rebríček sú dôležité ukazovatele z oblasti maturity, mimoriadne výsledky a nezamestnanosť absolventov. Čiže do tohoto rebríčka idú výsledky
maturitných skúšok našich maturantov, či sa naši maturanti uplatnia potom v praxi a takisto, či dosahujú dobré výsledky v rôznych súťažiach, ktoré sú špecifikované ministerstvom školstva alebo a realizované väčšinou štátnym inštitútom odborného vzdelávania. To znamená, že tých ukazovateľov je viacero a ukazuje sa teda najmä, že asi tí absolventi sú schopní sa zamestnať po tom ukončení toho štúdia. Samozrejme, absolventi, naši absolventi, môžem povedať, že až 70-80% odchádza na vysoké školy. Škoda, že nie len na vysoké školy u nás, ale predovšetkým do zahraničia, je to Česká republika, ale otvorením hraníc naši absolventi študujú aj v Dánsku, v rôznych iných krajinách. Ale zase možno tam načerpajú informácie a bude to ten lepší prípad, ak sa vrátia potom na Slovensko s nimi. Teším sa, že sa vrátia, ale väčšinou máme také skúsenosti, že ak odišli, tak už veľmi málo sa ich vracia. Pán riaditeľ, čo pre vás znamenalo, pre vás ako vedúcu osobnosť tejto školy, nazvime to tak, to hodnotenie, keď teda prišlo a zistili ste, že opätovne ste na tom najlepšom mieste v rámci regiónu Kysuc? Tak nejako riaditeľa školy to veľmi teší, ale nie je to moja zasluha, je to zasluha mojich pracovníkov, pretože oni sú tí, ktorí prichádzajú do prvého kontaktu so študentami, tí, ktorí realizujú ten výchovno-vzdelávací proces a vlastne pripravujú ich do života. Ja už som len tá čerešnička na torte. Tak, ten komunikačný, ale dôležitý prvok. Pán riaditeľ, predstavili sme školu, poďme teraz možno rozprávať viac, skôr tú históriu, poďme rozprávať možno o tej súčasnosti, o tých učebných odboroch, ktoré aktuálne sa na škole SPŠ IT Kysucké Nové Mesto vyučujú. Tak my v súčasnej dobe máme celkovo 7 študijných odborov. Ešte, čo sa týka tej histórie, musím povedať, že naša škola od roku 1998 až po roku 2018 mala pri škole aj obchodnú akadémiu a preto bola určitý čas nazývaná ako spojená škola. A v roku 2018 sme sa premenovali a dnešný názov vystihuje vlastne to, tie odbory, v ktorých hlavne vzdelávame a to je oblasť informačných a komunikačných technológií. Ale keď by sme mali ísť po poriadku, tak našich absolventov alebo našich žiakov vzdelávame v študijnom odbore strojárstvo, ktoré je zameraný na grafické systémy, to znamená, že sa stávajú z nich projektanti, čiže vedia navrhnúť určité stroje, vytvoriť výrobné výkresy. Ďalej je to zamerané na automobilový priemysel. Potom máme ďalší študijný odbor, ktorý je mechatronika. Je to vlastne taký študijný odbor, ktorý zbiera určité informácie z oblasti strojárstva aj z oblasti elektrotechniky a riadiacich systémov. I tento odbor je veľmi žiadaný teraz na Slovensku, pretože sú to vlastne takí tí údržbári a nastavovači liniek v podnikoch. A tak, ako ide do popredia automatizácia, predovšetkým priemyselná revolúcia Industry 4.0, tak čím ďalej sú viac títo odborníci hodnotení. Preto vlastne v súčasnosti nadväzuje na to aj ďalší študijný odbor, a to je elektrotechnika so zameraným na priemyselnú informatiku, kde tí absolventi, ktorí sú tam, sa zaoberajú riadiacimi systémami, ale predovšetkým z tej stránky programovania elektrotechniky. Ďalším študijným odborom je študijný odbor logistika. Tento študijný odbor je veľmi žiadaný z toho dôvodu, že v súčasnosti každý z podnikov väčšinou pracuje s systémom Just in Time a musí mať dobre prepracovanú logistiku. Práve tam sa hodia títo absolventi. No a od roku 2009 sme experimentálne overovali a v podstate teraz vyučujeme študijný odbor informačné a sieťové technológie, kde máme 3 triedy, ktoré vychovávajú odborníkov predovšetkým v oblasti programovania, správcov databáz, web dizajnerov a podobne. No a na dnešnú dobu veľmi aktuálne. Na dnešnú dobu veľmi aktuálny. Môžem povedať, že na tento študijný odbor sa nahlási najviac uchádzačov. Berieme obvykle okolo 3 triedy, to znamená 90 študentov. Ale ten dopyt po tomto študijnom odbore je niekde na úrovni 200-220 uchádzačov. A nie je tam priestor možno rozširovať tú kapacitu viac tried? No, či už potom trh by to nepohltil? Nemyslím si, že trh by to nepohltil.
Máme úzkú spoluprácu s podnikmi, ktoré sú v Žiline. Predovšetkým je to také združenie spoločnosti, ktoré sa volá za ICT Cluster. Uh-huh. A tieto firmy avizujú požiadavky, ktoré majú na absolventov väčšinou už toho vysokoškolského charakteru. Uh-huh. Ale práve tí naši absolventi idú na fakulty, ktoré vychovávajú týchto odborníkov. Čiže čím viac ich máme my, tým viac ich majú aj fakulty a tým viac by sa uplatnili v praxi. Veľakrát počúvam, že materské firmy, ktoré sú väčšinou zahraničné, by tu poslali aj viac projektov, ale nemajú kapacitu. Uh-huh. Na druhej strane musím sa priznať, že je to problémom aj u nás, pretože keby sme získali väčší počet tried, neviem, či by sme mali dostatočný počet odborníkov, ktorí by nám dokázali kvalitne toto učivo odovzdať ďalej žiakom. Určite je to prepojené s viacerými faktormi. To bolo len avizo možno na to, čo ste hovorili, že 90 žiakov je prijatých a množstvo sa hlási. To znamená, že to je jeden možnosť takých najpreferovanejších odborov, ktoré u vás sú. Áno. Na tento odbor sa v súčasnosti hlási najviac žiakov a máme aj najlepšie výsledky, čo sa týka absolventov. Je to výborné aj tým, že tak ako sme zavádzali tento odbor, sme získali aj finančné prostriedky z Európskej únie cez projekt z Európskeho sociálneho fondu, kde sme našich učiteľov poslali na profesionálne školenia. Čiže odovzdávajú im aktuálne vedomosti, ale súčasne škola bola vybavená výborne aj materiálno-technicky, to znamená dobré počítače, dobré servery. Uh-huh. A teda žiaci majú sa na čom učiť. Keď poviem, že na našej škole je 17 počítačových učební, tak to má málo kto. A celkovo uh-huh. zhruba okolo 600 počítačov, ktoré sú zapojené do siete a pripojené na naše servery, ktoré idú vlastne von optickou linkou. To znamená, že pri takýchto odboroch, ako tu spomínate, je toto aj nevyhnutnosť. Je to nevyhnutnosť, aby sme vlastne určitým spôsobom ich ešte viac pritiahli do praxe, tak sme od tohto školského roku experimentálne zaviedli nový typ štúdia a to znamená, že vybraných 20 študentov vyučujú priamo odborníci z praxe. Uh-huh. Konkrétne sú to dvaja odborníci zo Siemens Healthineers. Vyučujú ich novou metodou, ktorá sa nazýva Scrum. To znamená, že žiaci pracujú v tímoch a vždy dostávajú určité čiastkové úlohy, ktoré riešia sami, riešia ich v kolektíve. Ak ich v kolektíve nevedia vyriešiť, tak nad nimi je ten tutor, ktorý im vlastne určitým spôsobom ich usmerňuje a navádza, ako by sa to malo riešiť. Výhoda je tá, že títo pracovníci sú veľmi skúsení, majú dostatočné schopnosti alebo zručnosti pri práci s mládežou a musím povedať, že táto skupina dosahuje veľmi dobré výsledky aj tým, že žiaden z týchto žiakov nechce byť taký, ak by nedosahoval tie príslušné ciele, tak by bol z tej skupiny vyradený. Uh-huh. A tým by to bola pre neho taká osobná prehra. Uh-huh. Čiže je tam taká stižiadostivosť, že teda áno, chceme a robíme to. Uh-huh. To znamená, že to je ďalší fantastický projekt, ktorý ste teraz spomínali. Ak sme boli pri tých počtoch, možno pri tom jednom odbore konkrétnom, aký je možno pomer, pán riaditeľ, tých prihlásených žiakov k tým, ktorí sú prijatí na vašu školu? Ono je to ťažko teraz povedať, pretože každý žiak sa môže prihlásiť na dve školy. Áno. A teda je ťažké povedať, že my obvykle máme okolo 400 až 500 prihlášok na škole, čiže toľko žiakov príde na skúšky, uh-huh. ale teda koľko skutočne chce ostať na našej škole, je ťažko povedať. Ale na druhej strane nás to teší, že takmer až na výnimky nikdy nemáme nenaplnené odbory. Uh-huh. To znamená, ten počet žiakov v jednom ročníku v rámci všetkých odborov alebo v rámci celej školy a všetkých ročníkov a počet pedagógov aktuálne? Tak momentálne študuje na škole 803 žiakov. Mali sme aj časy, kedy to bolo 960.
Čo sa týka počtu pedagógov, máme 75. Tam sme trošku obmedzovaní aj regulovaným počtom, ktoré nám schváluje zastupiteľstvo Žilinského samosprávneho kraja. Pretože všetci vieme, aká je demografická krivka. Momentálne sme v tej fáze, kedy to ide do toho údolia. Čiže každým rokom sa hlasí na stredné školy menej a menej žiakov. A teda, aby boli tie absolventi alebo žiaci rovnomerne rozložení na všetky školy, tak sú určité odbory umelo znižované. Uh-huh. Počty tých možných prijatých žiakov, tak aby ostalo na všetky školy. Uh-huh. Tá odbornosť vašej školy určite potrebuje spoluprácu. Už ste tu spomínali s niektorými zamestnávateľmi, so zväzmi, možno s vysokými školami a takisto asi aj strednými školami v daných odboroch v rámci Slovenska. Ako teda funguje táto spolupráca? My už tým, že sme boli nútení vymyslieť tieto odbory, a to jedna škola určite nevymyslí, tak sme sa spojili so školami, ktoré sú vlastne špičkové na Slovensku. Či už je to Stredná priemyselná škola elektrotechnická Prešov, Stredná priemyselná škola elektrotechnická na Zochovej v Bratislave, alebo Stredná priemyselná škola elektrotechnická Banská Bystrica. No, teraz sme spojení aj so Strednou odbornou školou v Košiciach, s Tatranskou akadémiou. Čiže v spolupráci s nimi my vytvárame príslušné učebné osnovy pre daný študijný odbor, ale tam automaticky je aj tá vzájomná prepojenosť tých pedagógov, ktorí v prípade informačných a sieťových technológií absolvovali spusty hodín školení. Niektorí boli až na 500 hodinách. Takže úzko s nimi spolupracujeme a samozrejme musíme úzko spolupracovať aj s podnikmi. Lebo niektoré tie technológie, ktoré my chceme zaviesť do toho vyučovacieho procesu, teraz sú len vo firmách, čiže my ich musíme pretransformovať, vytvoriť z nich vyučovací obsah a ten obsah potom aplikovať do výchovno-vzdelávacieho procesu. Aby naozaj potom tí študenti, ak sa do tej praxe dostanú, vedeli, o čom je reč a vedeli tie dané znalosti využívať v tom konkrétnom, dajme tomu, zariadení alebo v tej konkrétnej firme. V tej konkrétnej firme v podstate my sa snažíme tie vedomosti trošku širšie koncipovať tak, aby to nebolo šité na jednu fabriku, uh-huh, ale aby sa mohli zamestnať v tom širšom spektre. Uh-huh. Keď to tak zoberiem, tak tí naši absolventi majú výborné teoretické vedomosti, ale samozrejme na to praktické zaškolenie v jednotlivých firmách ešte potom každá firma sa ich doškoluje. Uh-huh. Ako nie sú to hotoví pracovníci, ktorí prídu a hneď nastúpia výrobného procesu, uh-huh, lebo to prakticky nie je možné. A máte možno aj spätnú väzbu tých absolventov, ak nastúpia do pracovného pomeru, do pracovného kolobehu už po strednej škole, po prípade až po ukončení tej vysokej školy, nejakú spätnú väzbu o tom, že teda áno, tie skúsenosti, ktoré som nadobudol na tej strednej škole, sa mi teraz odzrkadľujú v tej praxi? Áno, je to taká vynikajúca spätná väzba a je to aj taká dobrá tradícia na Slovensku, lebo a obvykle tí naši maturanti sa stretávajú čo 5 rokov a vždy potom prídu aj na školu a tam máme možnosť sa s nimi porozprávať, poukazovať im, čo nové máme a nasať tú spätnú väzbu. Áno, toto je dobré, to ja využívam a dobre to bolo. Aj tento učiteľ ma dobre učil, dobre ma naučil. Tuto sú niekde trošku boli, mali medzery. Uh-huh. Takže sú niekedy aj trošku kritickí. Samozrejme sú. Ale uh-huh, tak ja si to cením a v podstate každá spätná väzba, ak sa človek s nej poučí, tak spätne dáva zase dobré výsledky a tá uh-huh, škola rastie aj na tomto. To je fajn, že to takto beriete. Musím a na druhej strane sú tým, že sú tí žiaci otvorení, tak dostávame aj iný benefit a to je, že väčšinou z tých jednotlivých firiem sa vyraďujú zariadenia, kde sú 3, 4, 5 rokov. Poviem posledne, že získali sme servery z AZ-ka, uh-huh, čo je teda veľká celoslovenská firma. A
keďže tí naši žiaci sú tam na tých riadiacich pozíciách, tak vedia, kam ich majú posunúť a ja som im za to veľmi vďačný. Potom tá spolupráca je naozaj v takomto slova zmysle dobrá. Pán riaditeľ, aktuálne je aj duálne vzdelávanie. Teda naozaj, že študent sa učí v tom školskom prostredí, ale reálne chodí aj k zamestnávateľovi. Funguje niečo takéto aj u vás, alebo je to v rámci tej pracovnej skupiny, ktorú ste to spomínali? No, duálne vzdelávanie ako také je trošku problematické na tom type štúdia, ako sme my, pretože my sme sa zameriavame predovšetkým na výučbu teoretických vedomostí a tej praxe je trošku menej. Uh-huh. Podniky veľké, ktoré sú u nás, ako je Schaeffler alebo Kia, sú zamerané skôr na absolventov, ktorí sú zruční. A sú iné typy škôl, kde žiaci majú týždeň praxe a týždeň teoretického vzdelávania. My keďže máme viacej toho teoretického vzdelávania, tak tí naši žiaci by mohli ísť do podniku len na jeden deň v týždni, respektíve v 3. a 4. ročníku na dva. Už sa objavujú také lastovičky, že firmy by aj toto chceli a pravdepodobne možno aj od budúceho školského roku, respektíve od toho nasledujúceho, nabehneme na systém duálneho vzdelávania. Ale tento systém, čo som spomínal skôr, že by sme radšej, keby tí špičkoví odborníci prišli k nám do školy, my im zabezpečíme potrebné vybavenie, respektíve v tomto prípade ochranu ruku celým, nad tým celým vyučovacím procesom má nezisková organizácia z Bratislavy, volá sa Open Lab a tí nám dokonca teraz aj z firmy dodajú počítače, ktoré sú presne šité na tento typ vyučovania. To znamená, že ten duálny systém vzdelávania nastavený, ako je v súčasnosti, nie je úplne ideálny pre vašu školu a pre vašich študentov, ktorí asi teda, povedzme si to tak, sa pripravujú viac na to vysokoškolské štúdium. Áno, jednoducho naši absolventi nedokážu podpísať s podnikom zmluvu, respektíve je to veľmi dlhá doba, keby ten zamestnávateľ čakal na toho absolventa prakticky 8 rokov, kým skončí vysokú školu. Tých úspechov, okrem toho hodnotenia v rebríčku INECO, je oveľa viac, pán riaditeľ. Ja viem, že vy dlhodobo dosahujete ocenenia svojich žiakov, pedagógov. Možno teda ešte spomeňme niečo z týchto hodnotení a z tých ocenení, ktoré v rámci školy máte. Tak my si ceníme predovšetkým tie dobré výsledky, ktoré majú naši žiaci. Samozrejme, ministerstvo školstva, respektíve štátny inštitút odborného vzdelávania vypisuje množstvo súťaží, ktoré sú jednak dané tým, že preverujú zručnosti, tam tí naši žiaci až tak moc nie sú, ale potom sú teoretické, respektíve súťaže, kde žiaci robia projekty a to je predovšetkým stredoškolská odborná činnosť, kde je to v oblastiach ako je elektrotechnika, elektronika, informatika. Tam naši žiaci dosahujú veľmi dobré výsledky. Obvykle sa umiestňujú na prvých miestach v kraji, respektíve na popredných miestach aj v rámci celého Slovenska. Takisto sú súťaže ako Zenit v elektrotechnike, Zenit v programovaní, vo web dizajne, kde naši žiaci dosahujú výborné výsledky. Ale máme aj žiakov, ktorí dosahujú veľmi dobré športové výsledky. Nie je to predovšetkým naša zásluha, aj keď popri škole máme vlastne dobre vybudovanú posilovňu, máme dve telocvične, máme ihrisko s umelou trávou. Teraz by sme mali revitalizovať veľké ihrisko. Mali sme tam majstra Slovenska v kategórii juniorov Samuela Hlavatého. Máme teraz tam spierača Adama Jesenského, ktorý vyhráva v juniorských kategóriách vo spieraní. Čiže aj takíto žiaci sú u nás. Poďme ešte k tomu odboru, ktorý sa plánuje otvoriť na vašej škole od septembra, pán riaditeľ, lebo už ste to načrtli pri tom úvode, ak sme rozprávali o tých odboroch, ale je to zasa ako keby taká nová cesta, na ktorú ste sa vydali. Mám pravdu? Tak, je to nová cesta, pretože všetci počúvame a firmy už aj intenzívne vnímajú, že na brány firiem, podnikov, klope priemyselná revolúcia Industry 4.0 a v podstate každý, kto
nenabehne na tieto systémy, tak je v určitej konkurenčnej nevýhode. No a tam potrebujú predovšetkým odborníkov, ktorí majú vedomosti predovšetkým z oblasti informačných technológií, programovania, počítačových sietí, smart technológií, internetu veci, databázových systémov, ale aj základov kybernetickej bezpečnosti, robotiky, 3D technológií, virtuálnej reality. A toto my určitým spôsobom chceme sklobiť do tohoto nového študijného odboru a vychovať absolventov. Je nám jasné, že náš prvý absolvent skončí našu školu a príde do praxe až o 4 roky. Uh-huh. Čiže my sa už teraz musíme pozerať na to, že aké tie technológie budú pravdepodobne o 4 roky a ako ten učebný obsah pretvoriť vlastne do toho výchovno-vzdelávacieho procesu. A to je asi veľká výzva vzhľadom na rýchlo plynúcu dobu a rýchly vývoj technológií v dnešnej dobe. Určite, ale zase na to nie sme sami. To je nás 5 škôl na Slovensku, ktoré sme sa na to podujali, a to je aj tá Trnská akadémia Poprad, je to stredná priemyselná škola v Banskej Bystrici, v Košiciach a v Bratislave. Uh-huh. Takisto spolupracujeme s veľkými firmami, ako je AT&T, T-System a podobne. Čiže aj u nás boli sme v CEITE, uh-huh, tu na Žiline. Tam nám slúbili pomoc. Takže budú to všetko poznatky, ktoré sú aktuálne a potrebujeme ich vlastne pretransformovať do toho výchovno-vzdelávacieho procesu. Názov teda toho nového výučbového programu, študijného programu? Názov toho odboru je vlastne inteligentné technológie. A mal by teda už ísť od septembra? Áno, od septembra máme ho schválený a zaradený do siete škôl. Momentálne finišujeme práve na školskom vzdelávacom programe tak, aby sme zhruba od mája všetci vedeli, čo máme učiť, ako máme učiť. Tie prvé ročníky nie je problém pokryť. Ten študijný odbor je podobný, ako sú vlastne informačné a sieťové technológie, uh-huh, ale v 3. a 4. ročníku práve má tie špeciality, ktoré sú charakteristické práve pre tento študijný odbor. A už naši absolventi, respektíve naši učitelia sa pripravujú na školenia, aby mohli tieto vedomosti odovzdávať. Uh-huh. Pán riaditeľ, určite mi dáte za pravdu, že dnes natknúť študentov k tomu, aby naozaj sa možno venovali tomu štúdiu ešte ako keby navyše oproti tomu klasickému možno v škole a potom pripravím si nejaké úlohy, naučím sa na nejakú písomku. Ale množstvo tých študentov, ktoré naozaj dosahujú výborné výsledky vo vašej škole a zúčastňujú sa tých rôznych súťaží, hodnotení a podobne, to tak robí. Ako teda nadchnúť tých mladých ľudí k tomu, aby sa možno učili aj na úkor toho času, ktorý tomu učeniu treba vynaložiť a dosahovali takéto výsledky? Tak určite. Ja keď idem teraz po škole, tak vidím veľa tých študentov, keďže máme po celej škole Wi-Fi, tak ako sedí na lavičke a prsty mu lietajú po telefóne. Na druhej strane, keďže máme takýchto šikovných odborníkov, ako my z tých firiem, im ukážu, aké možné aplikácie vytvoriť na telefóne, aké možné hry vytvoriť. Tak to tých študentov začne zaujímať. Čo sa týka týchto programov, tak v Bratislave sú študenti, ktorí vytvorili hru a ktorá pomaly pôjde do predaja. Čiže je tam možnosť aj tak, aj tá, že keď niečo vytvorím, tak mám možnosť zarábať si minimálne. Určite je tam tá možnosť, že pochváliť sa pred kamarátmi, áno, toto som dokázal, toto som urobil, a je tam pozadí aj ten tutor, ktorý ho dokáže viesť, aby tie jeho výsledky boli ešte lepšie. Uh-huh. Takže to je fajn. Potom dosť veľa sa snažíme aj v rámci nášho občianskeho združenia Moderná odborná škola podporovať žiakov. Podporujeme teraz žiakov, ktorí si vytvárajú roboty tým, že ich posielame na rôzne súťaže, kde v podstate si merajú tie svoje vedomosti na úrovni tiek na celoslovenskej, ale aj medzinárodnej, uh-huh, chodia do Čiech, kde teda sú súťažiaci aj z Polska, aj z Rakúska, aj z Maďarska. V podstate takto rastú. Dokážu sa porovnať už potom a zistiť možno niečo iné zase, čo ich zaujíma. Tak. Uh-huh. Pán riaditeľ, aké kroky čakajú vás a samozrejme vašich kolegov a žiakov v najbližšom období, čo sa týka vašej školy? Tak tešíme sa a dúfam, že sa nám to podarí.
aby sme zaviedli tento nový študijný odbor inteligentné technológie. A získali sme úspešných absolventov, aby potom našli to správne uplatnenie v podnikoch alebo teda na vysokých školách. Ale aby sme to celé podporili, tak naša škola je aj Centrum odborného vzdelávania pre informačné technológie a priemyselnú informatiku. A v rámci tohoto zamerania na škole budeme realizovať už teraz od marca nový veľký projekt, kde pôjde k stavebnej prestavbe dielni a vytvorení nových učební. Uh-huh. Ten projekt má v hodnotu okolo 1 800 000. Takže ide o veľký projekt. Musíme sa pripraviť na verejné obstarávania a ďalšie veci. Takisto teraz v marci by sme mali podpísať s ministerstvom pôdohospodárstva zmluvu na projekt Interreg, ktorý máme v spolupráci s Českou strední školou teleinformatiky, kde chceme vychovať absolventov v oblasti počítačových sietí. Tam budeme mať krásny labák v hodnote zhruba 75 000 eur. Takže to sú také výzvy, ktoré nás ťahajú. Na druhej strane, samozrejme, robíme aj tie menšie projekty, ako projekt Erasmus. O mesiac pôjdeme spolu s 10 študentami do Turecka, kde budeme sledovať ten ich školský systém, ale pôjdeme tam aj načerpať nové vedomosti z oblasti dizajnu, ktorý oni robia na CNC strojoch. Takisto máme dobrú spoluprácu s poľskými školami, so školami v Belgicku. Naši študenti boli aj v Anglicku v školách. Takže snažíme sa, aby ten život na škole bol pestrý. A bodaj by to bolo tak aj naďalej. Ďakujem, že ste boli hosťom štúdiu televízie. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj všetkým divákom. Ďakujem, lúčim sa aj s vami, milí televízni diváci, a teším sa na ďalšie stretnutie niekedy na budúce. Dovidenia.